Sociálne siete sú plné klamstiev a dezinformácií. Viem, o čom hovorím, pretože sama som objektom týchto klamstiev. A keď sa to už stane, tak ťažko to zastaviť. Mnohé médiá, ktoré sa tvária alebo vyzerajú navonok ako seriózne, prinášajú častokrát aj fakty, ktoré síce skutkovo sedia, ale sú podané spôsobom, ktorý je manipulatívny a vo výsledku ich interpretácia je nepravdivá. Zároveň na Slovensku ale máme množstvo novinárov, ktorí robia dobrú a kvalitnú robotu a ja som im za to veľmi vďačná. Preto je veľmi dôležité v dnešnej dobe vedieť rozlíšiť pravdivé a úplné, kvalitné informácie od tých ostatných, ktoré nás zavádzajú. Z tohto dôvodu sme sa rozhodli ďalší diel tohto seriálu venovať presne tejto téme. Ukrajinskí zombie vojaci, ktorých nezastaví ani strela do hlavy. Koronavírus šírený cez chemtrailsový postrek z lietadiel. Vtáky hromadne hinúce kvôli 5G vysielačom. Toto všetko sú titulky falošných správ, ktoré sa masívne šírili slovenským internetom. Je to aj preto, že sociálne siete z nás všetkých urobili tak trochu novinárov a novinárky. Každý z nás dnes môže rozhodovať o tom, aké videá a články si ľudia v našom okolí pozrú a prečítajú. Všetci už môžeme vyberať a šíriť informácie o svete. Má to len jednu chybu. Väčšinu používateľov sociálnych sietí nikto nenaučil ani len základy novinárskej práce. Nevedia pracovať so zdrojmi, nevedia si overovať a vyhodnocovať informácie. Skrátka, nevedia zistiť, či je to, čo zdieľajú, pravdivé a podložené. A neuvedomujú si zodpovednosť, akú majú za to, čo šíria. V tomto dieli sa to pokúsime dobehnúť. Pomôže nám v tom dlhoročná investigatívna novinárka Zuzana Petková, ktorá v súčasnosti vedie nadáciu Zastavme korupciu a v minulosti odhalila mnohé veľké korupčné kauzy. Ako novinárka vždy pracovala aj s neoverenými informáciami a pochybnými zdrojmi. A preto si musela vypestovať inštinkt neveriť hneď všetkému. My novinári máme silný návyk overovať si informácie, s ktorými pracujeme. Keby som zverejňovala všetko, čo sa ku mne dostane, asi by som sa doteraz sťahala po súdoch. Ukážme si, ako sa dajú tieto novinárske návyky preniesť na sociálne siete. Napríklad tento virálny príspevok tvrdí, že na fotke je 1 milión Austrálčanov, ktorí protestujú proti lockdownu. Bežný človek si povie, to je sila. Ja si poviem, je to podozrivé a táto správa má síce silnú emóciu, ale mala by som si ju overiť. V prvom rade sa zameriam na autora. Pani Peťu z internetu nepoznám, tak si kliknem na jej profil, ale veľa sa z neho nedozviem. Pozriem si teda zdroj správy, na ktorý odkazuje. Doktorku Ucava ND tiež nepoznám a neviem posúdiť ani jej dôveryhodnosť. Nie je ani jasné, či je táto doktorka pôvodnou autorkou fotografie alebo ju niekde stiahla z internetu. Toto sa mi už zdá podozrivé, lebo nepoznám šíriteľa tejto správy a ani jej zdroj. A neviem, odkiaľ pochádza fotka, ktorá je pri príspevku. Skúsim to teda zistiť. Kliknem pravým tlačítkom a zvolím možnosť vyhľadať fotografiu v službe Google. Tým si vyhľadám, kde všade sa na internete táto fotka nachádza. A sme doma. Zistujem, že fotka nie je z austrálskych protestov, ale z vítania pápeža na brazílskej pláži Copacabana v roku 2013. Tak teda boli vôbec nejaké protesty v Austrálii? Skúsim si ich nájsť na Google pomocou kľúčových slov Austrália, protesty, lockdown. Zistím, že takéto protesty v skutočnosti boli, ale nebolo na nich 1 milión ľudí, ale len niekoľko tisíc. Príspevok teda klamal. Overiť si pravosť článku, ktorý zdieľate, môže trvať pár sekúnd, ale niekedy aj oveľa dlhšie. Ak sa vám nechce investovať tento čas, existuje jednoduchšie riešenie. Neoverený obsah od neznámych zdrojov berte ako neoverený obsah od neznámych zdrojov. A nešírte ho ďalej. Problémom totiž je, že na Facebooku vyzerajú všetky informácie vizuálne rovnako. Príspevok od Slovenskej akadémie vied, pripravený odborníkmi a odborníčkami na základe overených zdrojov, vyzerá na Facebooku presne tak isto ako príspevok od amatérskeho výskumníka Jožka, pridaný z detskej izby, bez akýchkoľvek dôkazov. Výsledkom je, že seriózne informácie a umiernené postoje sú v tomto prostredí zvalcované emotívnymi klamstvami a extrémnymi názormi. Klamstvá sa podľa výskumu MIT šíria až 6-krát rýchlejšie ako bežné správy. Napríklad dôležitý článok investigatívneho novinára o činoch Mariana Kočnera, za ktoré bol neskôr aj obvinený, mal na sociálnych sieťach dosť biedne výsledky.
Naopak šokujúce konšpiračné teórie, emotívne klamstvá alebo šťavnaté osobné útoky sa spravidla šíria virálne a vo veľkom. Ako teda spoznám seriózne médium šíriace overené správy? Nie je to vždy jednoduché, ale tu je pár vecí, ktoré by vám mohli pomôcť. Na webe seriózneho média nájdete ľahko dostupné informácie o redakcii a vlastníkovi. Články majú podpísaných autorov a je v nich uvedené, z akých zdrojov čerpajú. No a seriózne médiá sa vyhýbajú používaniu bombastických a šokujúcich nadpisov. Áno, práve šokujúce nadpisy sú typickým znakom médií, ktorým ide viac o čítanosť ako o dôveryhodnosť. Počkať, čo? Ja aj vodu. Hej, pijem vodu, ale ten nadpis ste trošku prehročili. Nadpisy, ktoré slúžia ako návnada na zbieranie kliknutí, sú tiež nebezpečnou formou manipulácie. Články častokrát pracujú s pravdivou informáciou, ale prezentujú spôsobom, ktorý vytvára klamlivý obraz. Napríklad tým, že v nadpise zamlčia alebo schovajú dôležitý kontext. Dajme si opäť konkrétny príklad. Toto je článok, ktorý v nadpise spája úmrtie mladej ženy z Nitry s očkovaním a pridáva k tomu ešte aj dávku emócií. Keď si ho rozkliknete, v texte článku sa dozviete, že žena vlastne možno nezomrela v súvislosti s očkovaním, čo neskôr úrady aj potvrdili. Nedá sa teda povedať, že by išlo o hoax, teda nepravdivú správu, ktorá vyzerá ako skutočná. K úmrtiu skutočne došlo a bolo to v čase po očkovaní. Problém je, že nadpis je hrubo manipulatívny a podsúva obraz, že úmrtie s očkovaním naozaj súviselo. Výskumy ukázali, že až 6 z 10 ľudí šíri obsah len na základe nadpisu. Tak si to zhrňme. Predtým, ako niečo na internete zazdieľate, dajte si pozor na tieto 3 veci. Poprvé, kto je autor a kto je zdroj príspevku. Kliknite si na človeka, ktorý príspevok zdieľal a pozrite si o ňom niečo viac. Napríklad, aké veci písal v minulosti. V prípade online médií skontrolujte iné články, ktoré publikovali a skúste si nájsť informácie o redakcii. Všimnite si, či sa článok alebo príspevok odvoláva na dôveryhodný zdroj a skontrolujte ho. Po druhé, pozrite sa, čo o téme píšu inde a čo hovorí Google. Je to najjednoduchší spôsob, ako si informáciu buď potvrdiť, alebo získať chýbajúci kontext. Alebo zistiť, že už dávno bola vyvrátená. No a po tretie, spomalte, zdieľajte s rozumom, nie s emóciami. Emotívne nadpisy, šťavnaté výrazy, silné slová alebo výkričníky by nám mali rozblikať kontrolku. Čím viac emócií vo vás článok alebo príspevok vyvolal, tým viac opatrnosti treba mať pri rozhodovaní sa o tom, či ho šíriť ďalej.